Páči. Vítam vás pri ďalšom dieli relácie. Dobrý týždeň! Dnes je to už 37. diel a spoločne sa budeme rozprávať o tom, ako je dôležité, aby sme sa naučili počúvať a ako je extrémne dôležité, aby toto naše počúvanie bolo na prvom mieste počúvaním Božieho slova. Božieho hlasu, ktorý znie dejinami a ktorý. Málo ktorý človek vie zachytiť a málo ktorý človek vie prijať to obrovské požehnanie, ktoré spočíva v tom, čo nám Boh hovorí. A poštol Jakub napísal: Vedzte, bratia moji milovaní, nech je každý človek rýchly, keď treba počúvať, pomalý, keď má hovoriť, pomalý do hnevu. Lebo človek v hneve nekoná, čo je spravodlivé pred Bohom, preto odhoďte všetku nečistotu a nánosy zloby, a v tichosti prijímajte zasiaté slovo, ktoré má moc spasiť vaše duše. Buďte uskutočňovateľmi slova, nielen poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. Protože ak je niekto iba poslucháč slova a neuskutočňuje ho, podobá sa mužovi, ktorý si v zrkadle prezerá svoju prirodzenú tvár. Pozrie na seba, odíde a hneď zabudne, ako vyzerá. Kto sa však zahladí do dokonalého zákona slobody a vytrvá, nie ako zábudlivý poslucháč, ale ako uskutočňovateľ skutku. Ten bude blahoslavený pre svoje skutky. Ak si niekto myslí, že je ctiteľom Boha a jazyk si nedrží na úzde, klame tým sám seba a jeho zbožnosť je márná. Jakub sa nám tu snaží povedať jednu veľmi dôležitú pravdu. A síce, že naša schopnosť počúvať, naše počúvanie má prioritu pred hovorením. Mnohí ľudia veľmi veľa rozprávajú, stále niečo hovoria, stále chcú niečo niekomu zdeliť, ale nevedia počúvať. A toto sa potrebujeme naučiť. Niekedy práve táto vec je príčinou problémov v mnohých vzťahoch, že ľudia sa nepočúvajú, potom sa zbytočne hádajú, jeden druhému nerozumie a podobné je to aj v našom vzťahu s Bohom. My sa potrebujeme naučiť počúvať pána. Potrebujeme sa naučiť mať čas a pokoj na čítanie slova. Potrebujeme sa naučiť napríklad sústrediť aj na kázeň, keď sme v zbore, keď sme na bohoslužbách. Potrebujeme sa naučiť vtedy vypnúť mobil a odložiť ho. Napríklad nečítať Bibliu z mobilu na kázni, hoci je to jednoduché, hoci je to pohodlnejšie, keď nenosíme za sebou Bibliu v tlačenej podobe. Problém je, že na obrazovke mobilu, okrem textu Božieho slova, nám môžu vyskočiť mnohé rôzne notifikácie a môžeme potom zažívať to, že naša pozornosť je rozptilovaná a môže nás to zvádzať napríklad na to, že si pozrieme správy, čo sa nové deje, alebo nejaký výsledok športového prenosu, alebo stretnutia, ktorý práve prebieha. A toto všetko je takým odvádzaním našej pozornosti od toho, čo pán hovorí. Naša schopnosť počúvať je nesmierne dôležitá. Naša schopnosť v tichosti prijímať vsadené slovo je predpokladom pre spásu našej duše, pre riešenie všetkých problémov, ktoré naša duša môže mať. Jakub tu píše, že je dôležité odhodiť nečistotu a nánosy zloby. Áno, naše srdce potrebujeme dostať do poriadku, treba odstrániť všetky nečisté veci, všetky morálne kompromisy a napríklad aj to, ak v sebe držíme nejaký hnev alebo zlobu. Lebo toto všetko nám bráni v tom počuť živé Bože slovo, slovo, ktoré má moc zmeniť naše životy. Vôbec náš vzťah s Bohom je na prvom mieste vzťahom s Božím slovom. Bože, slovo máme počúvať, máme ho vyznávať, čiže hovoriť a samozrejme máme podľa neho aj konať, lebo aj k tomuto nás apoštol Jakub v svojom texte povzbudzuje. Keď sa pozrieme na novú zmluvu ako celok, do všetkých kníh novej zmluvy, tak zistíme jednu vec až 15 krát sa tam opakuje jedna veľmi dôležitá veta. Veľakrát to povedal pán Ježíš a je to napísané aj v knihe Zjavenie Jána v tých jednotlivých listoch do rôznych zborov, ktoré sú v prvých troch kapitolách. A je to nasledujúci výrok. Kto má uši na počúvanie, nech počúva. Toto je veľmi dôležité, lebo Boh nám dal uši. A tie uši boli dané na počúvanie. Všimnite si napríklad, že uši máme dve a ústa len jedny. Preto je dôležité minimálne dvakrát toľko počúvať ako rozprávať a počúvať potrebujeme na to, aby sme nielen počuli, ale predovšetkým počúvali. Keď sa pozriete do Biblie, tak najdôležitejšie zjavenie celej Biblie je zjavenie o pravom Bohu, o jeho identite, o tom, kto je tento Boh a kto je mesiáš. Tiež je to zjavenie o tom, že Boh jediný má nárok na uctievanie. Ľudia nesmú uctievať nikoho a nič iné okrem hospodina. A celé toto, celé toto zjavenie je zhrnuté v jednej vete, ktorú nachádzame v 6. kapitole 5. knihy Mojžišovej. Je toto slávne židovské vyznanie viery Šmaj Izrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Počuj Izrael, hospodin je náš boh, hospodin jediný. Toto je jedna z najdôležitejších vied v Biblii. Poznajú každý Žid. Pre Židov je to čosi ako vyznanie ich viery. Často to opakujú. A je veľmi dôležité a veľmi zaujímavé, že Mojžiš pri zdôraznení tejto veľkej pravdy povedal počuj Izrael. Lebo skutočné zjavenie a skutočná pravda o Bohu sa do nášho srdca dostane cez počúvanie, Aboštol Pavel v liste Rímanom napísal, že viera je spočutia. Viera je spočutia Božieho slova alebo spočutia slov o Kristovi a preto je počúvanie veľmi dôležité. A je obrovský rozdiel medzi obyčajným počutím, že niekde niečo počujeme alebo že budeme počúvať. A tajomstvo úspechu každého človeka spočíva v jeho schopnosti. Počuť a počúvať, čo Boh hovorí vo svojom Slove, čo Boh hovorí v tomto konkrétnom čase a čo Boh hovorí osobne nám. Všetkých by som vás chcel povzbudiť, aby sme túto našu schopnosť, ktorú všetci máme, aby sme ju používali, aby sme ju rozvíjali a aby sme nedovolili diablovi alebo svetu alebo rôznym okolnostiam, aby nás rozptýlili a pripravili nás o schopnosť počuť počúvať a počúvnuť to, čo nám hovorí stvoriteľ vo svojom slove. Keď pán Ježiš vyučoval, tak sám o sebe povedal, že on je ten dobrý pastier. Ten dobrý pastier, o ktorom hovorí král Dávid vo svojom 23. žalme a pán Ježiš povedal následujúci výrok. Povedal, moje ovce počujú môj hlas. A ja vám všetkým zo srdca želám a aj sebe to želám, aby sme boli takými ovcami aby sme vždy dokázali počuť a počúvať hlas svojho pastiera a dokázali prežívať svoje životy podľa Božej vôle, dokázali prijať od pána všetko to, čo nám chce dať a vedeli byť vo svojich životoch úspešní, lebo toto je Božia vôľa pre nás. Priatelia, počúvajme. Buďme ľuďmi, ktorí počúvajú, ktorí rozmýšľajú o Božej pravde a ktorí Božiu pravdu a Božie slovo tiež uskutočňujú a toto je moje posolstvo pre vás na tento týždeň. Buďme poslucháčmi, buďme dobrými poslucháčmi a činiteľmi Božieho slova. Majte veľmi dobrý týždeň. Ak sa vám naša relácia páči, prosím, zdieľajte nás na svojich sociálnych sieťach, odoberajte nás, povedzte o nás svojim priateľom, modlite sa za nás a môžete nám napísať svoje podnety na e-mailovú adresu brezno-milost.sk prípadne nás môžete aj finančne podporiť na číslo účtu, ktoré je uvedené v popisku tejto relácie. Ďakujeme vám.